Zdravím vás, Bratislavčania. Chcete vedieť, prečo musíte platiť tak vysoké dane? Prečo vám ich Matúš Valo, primátor Bratislavy, zvýšil? On tvrdí, že kvôli prijatým zákonom v parlamente Bratislava nemá peniaze. Ja som dnes narazil na dôkaz, že to bude trošku inak. Stačí sa prejsť po Gagarinovej ulici, presne na úrovni cintorína Vrakuňa, uvidíte rozkopanú plochu. Na tejto ploche po minulé roky mesto investovalo 10 000 eur na výsadbu flóry a toto isté mesto si po roku tento pás a túto flóru rozkopalo. Na tomto mieste budú inštalovať nejaké káble, pravdepodobne na trojlové vedenie. No a kto zadal to rozkopanie tejto plochy? Dopravný podnik mesta Bratislavy. Čiže mesto zaplatilo, mesto si to zničilo a mesto si to dá do pôvodného stavu. A my, priatelia, to všetko zaplatíme. A presne takéto projekty nezmyselné, bez nejakého plánovania dopredu, plánované neschopnými ľuďmi, majú za následok to, že Bratislava nemá peniaze. Takže tam je problém. V manažmente, pán Valo. Dovidenia.